Už z tohto titulku môžete vidieť, že bratislavský Inter ako hosťujúce mužstvo sa muselo zaobísť bez svojich dvoch kľúčových hráčov, bez Vajsa a Lanca. Prvý mal zdravotné problémy, druhý odmietol nastúpiť do tohto stretnutia. Jozef Adamec mal pred zápasom samozrejme sťaženú pozíciu, nezávidenia hodnú. Na druhej strane na lavičke Slovana Peter Galis, nový tréner na našom ligovom trávniku, mal svoju pozíciu o niečo ľahšiu. Inter rozohrával túto akciu v hĺbke svojho pola, bol však nepozorný pri rozohrávaní. Timko vypichol loptu Baginovi a po prvýkrát v 3. minúte prekonal Tóta, ktorý v bráne Interu vystriedal zraneného Molnára. Ešte raz. 3. minúta, 25-ročný košický rodák Jaroslav Timko poprvýkrát prekonal brankára Interu. Slovan sa teda skôr dostal z toho psychického tlaku, ktorý vyviera z takýchto stretnutí derby zápasov. Sledujeme ďalšiu akciu, to už bežala 23. minúta, vidíme Pecka, ktorý vybojoval roh. Pecko sa opäť dostal do nominácie reprezentačného trénera, i keď ako náhradník. No a po Dubovského rohovom kope Glonek pridal v 23. minúte druhý gól stretnutia. Miloš Glonek je 22-ročný hráč, v lige odohral 25 zápasov a toto je jeho druhý gól. Pozrieme sa naň ešte raz. Bola to prudká hlavička z bezprostrednej blízkosti, takže Tóth nemal prakticky žiadnu šancu. Potom brankár Interu rozohral túto akciu na Kubicu, ten išiel sám a zbytočne, pretože zle rozohral, Slovan získal loptu, offside to nebol a Hirko takto mazácky prekonal Tóta po tretíkrát, to bolo v 29. minúte. Postranný rozhodca Jozef Kokolo už správne nemával offside, pretože to offside nebol. A Hirko si počínal ako skutočne veľký hráč v takejto chvíli. Dal už 20 ligových gólov. Jozef Adamec bol nahnevaný a právom. Naopak na lavičke Slovana pokoj a spokojnosť, i keď tréner Galis stále hnal svojich dopredu. Hlavný rozhodca Krchnák zvládol svoju úlohu dobre, vytiahol len 3-krát žltú kartu domácemu Glonekovi a hostujúcim Juraškovi a Stojkovi. V hľadisku bolo 8 000 pokojných i spokojných divákov, pretože drvivá väčšina z nich používala svoje hlasy na povzbudzovanie Slovana. To bola akcia Interu. Asi takto Inter útočil, ako v tomto prípade. Na konci tej akcie bol Stojka, trafil nepresne. Interisti prakticky len jediný raz trafili do priestoru slovanistickej brány. Toto je akcia zo 61. minúty, veľmi pekná, potiahol ju Pecko, Krištof ich ocentroval a Dubovský takto pekne hlavičkou prekonal Tóta po štvrtýkrát. Slovan viedol 4-0 a samozrejme víťazstvo v tejto chvíli mal vo vrecku 18-ročný Peter Dubovský, dal 4. ligový gól a toto bol jeho 11., ešte len 11. prvoligový zápas. Možno sa rodí nový ligový strelec, pretože odohral 3 zápasy a dal 3 góly v doterajšom priebehu tohto ročníka. Galis naďalej kričí na svojich hráčov, je na nich náročný, ani 4-0 mu ak iste nestačilo a to je dobré. Tento priamikov Interu zahrával kapitán Juraško a to bola tá jediná strela, ktorú vyslali hostia na bránu Alexandra Vencla, syna svojho slávneho otca. V tomto stretnutí napokon Slovan jasne vyhral 4-0, vedie ligovú tabuľku, nestratil ešte ani bod. Naopak, jeho včerajší súper Inter je na samom dne, nezískal ani bod a nedal ešte ani jeden ligový gól. Aj to sú paradoxy tohto ročníka.